Niektoré z tých vecí sú naozaj celkom hrozné, keď to skúmate. Je to králičia nora. Áno, ale v minulosti mníchom napríklad vyholili tonzúru, čo bol symbol utrpenia, ktoré prežil Nimrod. Keď Nimrod zomrel, keď bol popravený, opäť vstal a stal sa súčasťou slnka, slnečným bohom a oplodnil Semiramis. Ona bola tá, ktorá pozbierala časti jeho tela, ale jedna časť chýbala. Veľmi dôležitá časť, najmä ak chcete mať dieťa, takže ju vyrobila. A toto sa stalo falickým symbolom, čo je v podstate. Obelisk pred všetkými tými politickými budovami. Vo Vatikáne. A potom porodila syna, ktorý sa stal záchrancom, a to isté máme vo všetkých dávnych pohanských náboženstvách.